Ahoj, momentálne sa chystáte pozrieť moje video, teda vlog zo Santa Cruz de la Sierra, kde navštívim zoologickú záhradu a popozerám zvieratka, ktoré žijú v tomto prostredí, tu v Bolívii. Som rád za všetkých nových ľudí, ktorí pozerajú toto video. Moje meno je Andrej. Mám tento kanál, ktorý sa nazýva Veriz Andrej. Ak by sa vám náhodou páčilo toto video, prípadne nejaké ďalšie, poprosil by som vás o like pod video a odber. Díky moc. Ideme to pozrieť? No, ja som vyhľadal tento market alebo trh s ručne robenými vecami, ktoré vyrábajú ručne asi ľudia v Číne s nejakým strojom v rukách. Som sklamaný, ty vole, nikde tu nevyrábajú nič ručne. To vidno proste na tých veciach. Boli sme v supermarkete pozrieť. Neviem, či som nebol možno v prvom takom väčšom supermarkete. Teda supermarkete, obyčajný obchod proste, potraviny. Ale s cenovkami, to sa tu v Argentíne, či v Bolívii, či kde som to moc často nestáva. No a prešiel do mňa okolo nejakí ľudia prešli. Som sa zarazil, že čo to je? Začul nejaké slovenské slovo. Tak som sa plichtil, poza nich som striehol. A potom mi to nedalo a pýtam sa normálne, že where are you from? I'm from Czech Republic. Takže bola tam holčina, blondína s Bolivícom. Žijú spolu v Nemecku, typek študoval v Prahe. No a typek zakladá nejaký portál, niečo ako Kudis nudy v Čechách, že človek si bude pozrieť, ja neviem, nudím sa, ja chcem ísť von, čo sa deje, aké akcie, aké výstavy, kino, koncerty. Takže typek akurát zakladá niečo také v Bolívii. Niekde tu by som mohol pridať názov tej stránky, pravdepodobne to už je online. Dobre, takže tu navytváram priestor týmto prstom. Tuto bude. Tak si to odpíšte, keď budete do Bolívie alebo budete plánovať výlet, tak už to možno bude spustené a budete tam vidieť nájsť nejaké zaujímavé veci. Oni oslovujú teraz tu normálne nejakých ako tie, ja neviem, divadla a kina a všetko, čo treba, aby proste tam tie informácie boli, takže v čase, keď tu pôjdete, už možno bude tá stránka v prevádzke. Ešte ma napadla taká vec, že tu v tomto Santa Cruz som si všimol, chodia tu tak európsky vyzerajúci ľudia oblečení v monterkách všade. No a neviem, či ste počuli o Amish people v Amerike, v Spojených štátoch a asi možno aj v Kanade. Tak to je niečo podobné, čo proste tiež sú to boli nejakí utečenci náboženskí z Anglicka a oni vlastne sa potom cez celú Severnú Ameriku doplichtili až do Južnej. No to sme sa práve dozvedeli od tej Češky s Bolivícom. Takže vlastne sú to Európania, ktorí sa proste medzi sebou množia a udržujú si proste tú svoju čistú európsku rasu. Komunitu a kultúru a nemiešajú sa s Bolivícami vôbec. Ani, si mení, ani s miestnymi, s miestnymi kmeňmi. No, jak sa volajú? Moročo, či močo? Nejak tak. Od močo, mu to bylo. Niečo nám. Močo čoročo. Močo čoročo. Takže toto je vlastne kartička. Hej, nebude tam ani tlín. Pesky si dám. Toto sú nejaké pejsky, vole. Je tu takto viac? A tam idem si ho. Máš pravdu, no? To je ako si chcem odtať. Ukáž im ruky a povedz, že máš v posteli proste tie chrobáky. V posteli ruky, no? Ako Beatles, ešte kapel. Bad Beatles. No, to je epicentrum, vole, to je z tej koky isto. Ahoj, tak prihováram sa vám pred cestou do zoo. Ideme s Vaškom pozrieť do zoo 35 minút pešo od nášho hostela a zdokumentujem, čo je tam. Lada. Čo to? Nič? Čo to máš, Vašku? No to mám jídlo. To udělám ještě tady v takových stěch.
No tak už sa blížime k zoo. Viem, že mnohí z vás si povedia, že veď si v džungli, kde si, prečo sa nejdeš pozrieť na zvieratka do prírody. No ale to stojí strašne veľa peňazí, tak ja sa chcem pozrieť na zvieratka aspoň v zoo. Viem, že to je nehumánne, alebo vlastne humánne, lebo ľudia to robia, takže je to humánne. No čo, no proste je to lacné, je to v meste a chcem začo vidieť v tomto meste, no tak tam idem, no. Prepáčte všetci ochranári prírody, ale idem sa pozrieť na pumy proste do kvietky. No, máme tu mapku teda. Sú tu nejaké veci napísané, ale nechce sa mi to čítať, ja si to pôjdem iba pozrieť dookola. Mala by tu byť aj nejaká sála, alebo hala, alebo ako to nazvať, kde vietajú nejaké veľké vtáky, tukany a ešte neviem čo. A že budeme akože v tej hale proste s tými vtákmi iba. Priamo na mieste so zvieratkami. Ty vole, to je ťažký. Obrovská ára. Tak monterkáči sú aj tu, vole. No vole, tukán, tukán, jak sa má? Ty vole, to je ústý, ústý pták. No normálne som natáčal teraz dve ary a povedal som, nič som nehovoril, ale jedna na mňa zakričala hola. Lení východ. Tu niečo v tráve. Jašterica veľká, vole. Čo? Místný jezevec. Tak to sú veľké škrečky. To sú nejaké bobry? To je? Nie, to je tapír. Toto. Kapibara. Jakže sa to menuje? Pičitanka. Pičitanka? A je to tak? No už sme tu v tej zoologickej záhrade dosť dlho. Asi sa na to vykašľame a pôjdeme preč. Ešte rozmýšľame nad piesočnými dunami neďaleko Santa Cruz. Ale či to vyjde, tak to vám neviem povedať, pretože už je dosť neskoro. Treba zistiť najprv, aké busy tam chodia a všetko okolo toho. Ty vole, to je nejaké zviera veľké. Ty vole, to je také veľké? Ty pásovci? Tu je jeden pták, vole. Normálne ten pták má vajce vtisnuté do hrude. Aj. Anakonda bolivijská. Už nám zostáva iba tieto zvieratá popozerať aj do prírody. Kde je ta mačka? Toto je presne tá opica, ktorú mal Monika. Rosgeller. Rosgeller v priateľoch. Kapučíno či kapucín, či jak sa volá kapučíno. Nejak tak? Baťa! Baťa zase, vole! Všade je baťa! Tak tomuto sa podľa mňa hovorí moderný komunizmus. Všade telefóny proste, celý obchodiach len o telefónu. To není možné. To není možné proste. Kto toto dovolil? Díky moc za pozretie, poprosím vás odber a like. Čus.